Čaute a vítajte v druhej časti videa o tom, ako som si vylepšila moju pleť. Dnes vám porozprávam o doplnkoch výživy a vitamínoch, keďže v tejto téme začínam byť expert. Sami o chvíľku pochopíte prečo. Taktiež vám porozprávam o tom, ako si upraviť spiaci režim, ako vnímam medicínu a čo si myslím o opalovaní. Takže poďme na to krok za krokom. Ak ste ešte nevideli prvú časť na túto tému, tak si ju pozrite hneď teraz. Link máte v okienku s popisom. A potom sa vráte k tomuto videu. Takže toto je môj ranný rituál. Hneď po prebudení nalačno si do pohára vyžmýkam polku citróna. Podľa potreby pridám do neho jeden vrchnáčik aloe vera nápoja. Ak máte záujem si ho objednať, tak napíšte správu mojej sestre Katke. Následne pridám tieto dva rôzne kolagény. O všetkých doplnkoch mojej výživy vám samozrejme porozprávam viac neskôršie v tomto videu. Poriadne to zamiešam plastovou vidličkou, ale môžeme použiť aj drevenú, ktoré nenarúšajú benefity kolagénu, ako napríklad kovová vidlička. Samozrejme, že vidličku použijem viackrát a následne ju recyklujem. Potom to zalejem vodou, ktorá má izbovú teplotu. Aj keď v Austrálii je pitná voda ako tak v štandardnom stave, aj tak si ju rada pre istotu filtrujem. No a začnem zapíjať moje vitamíny. Myslím si, že je to jedno, v akom poradí ich konzumujem, keďže všetko prejde, dá sa povedať, naraz mojím trávacím systémom. Čo užívam sú multivitamín, kyselina hyaluronová, B-komplex a probiotika. Hneď za tým sa naraňajkujem. Na raňajky väčšinou konzumujem moju granulu. No a po raňajkách si dám pauzu 20 minút, medzi tým sa väčšinou pripravím na deň a nakoniec ešte zapijem čistou vodou vitamín D. Ale to len v tom prípade, ak viem, že v ten deň nebudem tráviť veľa času na slnku. Pre mňa je veľmi praktické mať po ruke len pár vitamínov v takejto krabičke. Mám v tom aj takéto kapsuly silika gélu, ktoré zabraňujú vlhkosti. Ja osobne si dokonca na schvál dám raz za čas na deň pauzu. Pamätám si, ako mi počas detstva, hlavne v zime, rodičia dávkovali multivitamíny. Chutili ako cukríky a mali tváre rôznych zvieratiek. Pozdejšie, keď som už bola v puberte, ma starí rodičia oboznámili s vitamínom C a B-komplexom. Musím sa vám priznať, že na začiatku mojej dospelosti som príjem vitamínov zanedbávala. A až nedávno som pochopila, že aj to bolo jednou z príčin, prečo moja imunita nebola najlepšia, prečo som bývala tak často chorá a prečo sa teraz po 30-ke cítim lepšie, ako keď som bola 20-ročná. Kolagén je proteín, ktorý sa z nášho tela starnutím vytráca a preto je dobre si ho pravidelne doplňať. Kolagén som začala užívať pred 4 rokmi, hneď potom ako som dovršila 30. Neubehli ani 3 mesiace a zmena bola nesmierne viditeľná. Moja pleť sa napla a jemné vrásky sa vyhladili. Na internete som našla, ako užívať kolagén. Môžete si ho zamiešať s čímkoľvek, ja osobne si ho stále dávam, ako som už spomínala, do môjho raného drinku. V jednom z mojich videí som vám ukázala, akú značku mám rada. Je to hlavne kvôli cene, pretože tento doplnok výživy nie je najlacnejšia záležitosť. A taktiež presne tento je aj ochutený. Ináč chuť čistého kolagénu nie je podľa mňa najlepšia. Poslednú dobu kombinujem dve rôzne značky a to len kvôli tomu, že viem, ak by som neustále používala len jeden druh, moje telo si na to zvykne a prestane na to reagovať. Hádam najpopulárnejšie druhy kolagénu sú hovädzí a rybí. Počula som už dokonca aj o vegánskom kolagéne. Kolagény môžu obsahovať veľa typov, ale najlepšie pre našu pleť sú typy 1, 2 a 3. Zatiaľ čo hovädzí kolagén pozostáva z typu 1 a 3, v niektorých rybích kolagénoch nájdete všetky 3 typy, ktoré pomáhajú na vylepšenie našej pleti. Rybí kolagén sa dokáže najrýchlejšie vstrebať do nášho krvného obehu a je známy aj jeho protistarnúcimi účinkami. V mojom prípade je to tak, že z osobných dôvodov nekonzumujem ryby, ale stále konzumujem rybí kolagén. Takže už vieme, že rybí kolagén je naša najideálnejšia voľba, ak samozrejme nemáme alergiu na ryby. No a v akej forme by sme si ho mali zakúpiť? Toto sú najviac známe formy kolagénu, ktoré s veľkou pravdepodobnosťou nájdete vo vašej lekárni. Naefektívnejší je v práškovej forme. Minimálna odporúčaná dávka by mala byť 2,5 gramov, ale samozrejme, že môžete začať aj s nižším dávkovaním. Na druhej strane nie je veľmi dobre prekročiť maximálnu dávku, čo je 15 gramov. Vždy by ste mali postupne pridávať na odporúčanom dávkovaní. Takže poďme si pekne zhrnúť benefity užívania rybieho kolagénu. Určite by som ho nenazvala ako zázrak proti starnutiu, ale je to skvelý pomocník. Mne tiež pomáhal na kĺby, keďže v práci som neustále na nohách. Pravidelné užívanie kolagénu nenapne vašu pokožku len na tvári, ale môže čiastočne vyhľadiť vrásky aj na krku a spevniť vašu pokožku na iných častiach vášho tela. A ešte sa pozrime na potenciálne vedľajšie účinky. Ja som sa na úplnom začiatku stretla s pigmentáciou. Môže sa stať, že sa vám prihodí aj niečo iné a aj preto sa poradte s vašim lekárom. Dajte si na chvíľku prestávku a potom si ho opäť pomaly zahrňte do vášho jedálnička. Len vám chcem pripomenúť, aký je spánok dôležitý, keďže počas tohto odpočinku sa naše telo zotavuje, čerpá energiu na ďalší deň a náš prirodzený kolagén sa obnovuje.
Mne osobne stačí 8 až 9 hodín spánku denne. Snažím sa nespať počas dňa, aby som potom následne v noci vedela dobre spať. Ak sa cítim naozaj veľmi vyčerpaná, tak si rada pomeditujem. Myslím si, že optimálna dĺžka spania je pre každého z nás individuálna. Ale hlavne pre náš mozog nie je dobré ju skracovať alebo predĺžovať. Samozrejme, že ak sme chorí alebo ak sme predtým z akéhokoľvek dôvodu krátko spali, tak to potrebujeme dobehnúť. Ak máte problémy so spánkom, tak vyskúšajte tieto rady. Najideálnejší kolagén je podľa mňa ten, ktorý obsahuje zinok a vitamín C. Pretože tieto tri doplnky spolu pekne spolupracujú a vytvárajú najlepší účinok. Môj kolagén obsahuje tieto oba vitamíny, ale predsa len si každé ráno ešte vyžmýkam polku citróna a užívam navyše minimálnu dávku multivitamínov, ktoré mi dodávajú extra zinok a vitamín C. Zinok. Toto je len zlomok výhod, ktoré nám konzumácia tohto minerálu môže poskytnúť. Ak máte problém s rastom a kvalitou vašich nechtov, zinok vám určite pomôže. O jeho dávkovaní sa poradte s vašim lekárom. Vitamín C má tendenciu rýchlo sa vylúčiť z nášho tela močom, preto je dôležité si ho pravidelne doplňať, ale pre istotu si ho nedávajte pred spaním, keďže môže zapríčiniť nespavosť tým, že zaťažuje náš žalúdok. Tento vitamín sa vyskytuje v množstve ovocia a zeleniny, a teda ak máte vyvážené stravovanie, tak sa ho nemusíte zásobovať po dobe doplnku výživy. Pri voľbe aloe vera produktov dbajte na druh a kvalitu rastliny, z akej bol tento nápoj spracovaný, a takisto aj na proces spracovania rastliny. Tu máte vypísané výhody konzumácie tohto drinku. Ideálne by ste ho mali piť ráno, nalačno, a to s riedením jedného vrchnáčika s vodou alebo podľa potreby počas dňa. Ja osobne som aloe vera prestala piť každý deň. Rada si na menšiu pauzu a pijem ho hlavne, keď som prejedená alebo zablokovaná a mám problém s vyprázdňovaním. Možno si niektorí z vás neuvedomujú, ale vzhľad, pravidelnosť a vôňa vašej stolice je nesmierne dôležitá. Najideálnejšie vyprázdňovanie je jedenkrát denne. Vaša stolica by mala byť bez vône a jej konzistencia by mala byť podobná zubnej paste, teda nie príliš tvrdá alebo riedká. Nesprávna stolica vám môže naznačiť, že niečo s vašim zdravotným stavom nie je na 100% v poriadku. Ak ju potrebujete upraviť, tak aloe vera vám s tým môže pomôcť. Údajne existuje 8 základných vitamínov B, ktoré môžu byť pre nás dosť náročné získať zo stravy. Preto je dobre doplňať B-komplexom. Raz mi jeden lekárnik povedal, že je v podstate jedno, akú značku B-komplexu si kúpim, keďže všetky obsahujú to isté. Či je to pravda, neviem, ale ak vy viete o tom čosi viac, tak mi prosím napíšte do komentára. Ak máte problém s pocitmi úzkosti, tak tento vitamín by vám s tým mohol čiastočne pomôcť. Mojím ďalším doplnkom sú nesmierne dôležité probiotiká. Ak o nich neviete veľa, tak je na čase, aby ste si ich preštudovali. V črevách máme bilióny dobrých a zlých baktérií, ktoré občas potrebujú pomoc. Ak celý proces nefunguje tak, ako by mal, tak to môže mať fatálne následky v budúcnosti na naše zdravie, ale aj pleť. Probiotika sú tu na to, aby nám s tým pomohli. Ale ako prvé vám pomôže váš doktor alebo lekárnik vybrať tie správne. Probiotika sú napríklad v kyslej kapuste, v kefíri, kyslých uhorkách a podobne. Mne osobne tieto jedlá draždia žalúdok, preto ich užívam vo forme kapsúl. Moje probiotika obsahujú aj brusinky, ktoré sú dobrá prevencia proti ženským problémom. Na aktiváciu probiotik potrebujeme užívať aj prebiotika, ale o nich vám porozprávam v mojom ďalšom videu. Prednedávno som si povedala, že vyskúšam kyselinu hyaluronovú v tabletkách. Užívam to už pár mesiacov s menšími prestávkami a vidím, že moja pleť je vláčnejšia a jej textúra je celkovo vylepšená. Tak len pre takú zaujímavosť, o tomto doplnku výživy som prvýkrát počula od Paris Hilton. Bohužiaľ v lekárni som ich nenašla, tak som si ich musela objednať. Ich užívanie by nemalo mať nejaké vážne vedľajšie účinky, ale aj tak buďte pozorní. Multivitamíny beriem hlavne kvôli tomu, že som v minulosti mávala dosť často oslabenú imunitu. Viem, že je takmer nemožné získať zo stravy všetky potrebné vitamíny, čo naše telo denne vyžaduje. A teda užívanie multivitamínov je preto skvelým doplnkom. Tieto sú značky Herbalife, rovnako ako Aloe Drink. Odporúčaná denná dávka sú 3 tabletky denne, ale keďže ja už beriem osobitne niektoré z vitamínov, preto som sa rozhodla užívať len 1 tabletku denne. A pomáha mi to dostatočne. Aj tento produkt je možné si objednať cez Katku. Austrálske slnko je oveľa silnejšie ako európske. Aj preto sa tu v lete neopalujem. A celkovo všetci vieme, že s opalovaním to nie je veľmi dobré preháňať. A tým pádom sa dostávame k nášmu poslednému doplnku výživy, vitamínu D, ináč nazývanému aj ako slnečný vitamín. Najznámejší je vitamín D3, ale v lekárni nájdete pravdepodobne aj vitamín D2. Pri jeho kúpe sa nezabudnite poradiť s vašim lekárnikom. Ako som vám práve povedala, opalovaniu sa snažím vyhýbať, ale nevyhýbam sa slnku, len sa pred ním chránim. Je to hlavne kvôli tomu, že počas opalovania sa naša pokožka vysušuje a v horšom prípade aj spáli. A toto všetko urýchľuje jej starnutie. Taktiež tým, že mám na tele veľa znamienok, tak nechcem riskovať rakovinu kože. Niekde som počula, že slnečné žiarenie dokáže prenikať aj cez naše oblečenie. Samozrejme, že záleží na materiále nášho oblečenia a jeho hrúbke. A že vraj 20 minút denne na slnku bohato stačí na doplnenie nášho vitamínu D. Aj preto sa tento vitamín odporúča pre ľudí, ktorí nemajú čas na 20-minútové prechádzky na slnku, alebo pre ľudí, ktorí žijú v zimnej krajine. Nebolo povedané, aby som ho bral 20 minút po raňajkách a nemiešala s inými doplnkami výživy, ale váš doktor vám presne upresní, ako ho užívať.
Vitamín D podporuje vstrebávanie kalcia, ktoré sa v mojom prípade nachádza v mojich multivitamínoch. Určite sa chytáte za hlavu a smejete sa ako môj spolubývajúci, že som ako postaršie osoby, ktoré berú veľa tabletiek denne. Ale práve tak v budúcnosti nechcem skončiť a myslím si, že doplnky výživy nepomáhajú len mojej pleti, ale aj iným sféram môjho zdravia. Takže tu máme zahrnuté doplnky, ktoré užívam ja a napravo máte vypísané ďalšie doplnky výživy, ktoré môžu byť taktiež prospešné na vylepšenie vašej pleti. Ale o nich vám porozprávam na budúce. Lieky ako sú napríklad antibiotika, steroidy a podobne naše orgány zaťažujú a potom sa to odrazí na našej pleti, takže máte to na pamäti. Ak ma niečo bolí alebo sa necítim najlepšie, tak sa to snažím vyriešiť inými krokmi ako sú lieky. Či si na internete nájdem prirodzenú cestu, to zahrania aj homeopatika, ale pred ich používaním sa vždy opýtam na názor môjho doktora alebo lekárnika. Ak chcete vedieť viacej o tom, ako som dosiahla krásnu pleť, tak nezabudnite odoberať tento kanál, pretože tretia časť tejto série bude hádam najzaujímavejšia. Dúfam, že ste sa z môjho videa niečo nové poučili a nezabudnite žiariť krásou hlavne znútra. Ďakujem za vašu sledovanosť a vidíme sa na budúce.